Oh my god! Prepáč, ja som to chcel. Čaute dámy a páni pri ďalšom gameplay z hry Fortnite. Ďalšie questy zostáva nám do Oracle snapshotu, čiže story modu nejaké dva questy, ktoré myslím, že môžeme splniť, čiže momentálne nás zostáva vyfackať Arisa, čiže poďme na to. Dáme, že play the game, play the game. Máme tu takéhoto fajnového blobík. Bloba, pripomína bloba z hotela Transylvania. No fasa, takže zase som si nestihol vybrať quest, paradička. Cez prdelne si volá, čo nalutím. Šani, kašle na to, ja sa potrebujem nalutiť, nie, že ma som dať dole, lebo to by bol kamo, nič tu není, žiadna zbraň. Keď som není boh vyjak spokojný s tým, ale tak... Na toto sa predám. To už má to cílu. Nejakú túlovu, ne? Oh my god! Oh jeez, oh my god! Chudák. Chudák to nasere. Nevšimol si a žubal sa dole. Ale to je tvoja. Spravil som to. Nespravil som to, sakra. Oh shit, here we go again. Kámo, tak táto zbranie. Super. Play the game, play the game. Prepáč, ja som to chcel. A tento sa dá uplatiť, tento je frajer. Poď sem, ty si se mnou, ale uproti mne. Asi. Dobre, ešte niekto? Oh shit, here we go again. Juicy, počkaj, počkaj, počkaj. A super. Tešíme sa, tešíme sil... Čo? No, tancoval si, tancoval, ale nejako ti to nepomohlo. To muselo boleť. Kamo? Výborné. Bola pekná hlava. Ty kokso, to není možné toto! Oh my god! Oh Jesus! Au! To si nasral som ho. Ja som vedel. Nasral som ho normálne. Dobre, díky, že ste sledovali toto video. Pobavíme sa na budúce. Čaute. Normálne som ho nasral. Dobre, no.